hokej už som zaustával vlastne cez môjho bratranca, ktorý hrával hokej na prvom štadióne, takže ten ma zatiahol, aby som sa išiel na ňo pozrieť. No a od prvého momentu, jak som ho videl na ľade, tak som si to chcel skúsiť vlastne. A tak ma nahovoril, aby mi vlastne rodičia kúpili výstroj, respektíve požičali od jeho spoluhráča. No a vlastne na druhý deň som to išiel skúsiť na ľad a hrozne ma to chytilo. Tak som v tom pokračoval a baví ma to dodnes. Každý malý chlapec na sídlisku sa zúčastňoval všetkých tých športov a myslím si, že viac menej tento hokej sadov, pretože tí všetci ostatní chalani už na ten hokej chodili. Takže asi takouto cestu sa dostal k tomu hokeju, čiže to bolo pomaly cez víkendy od rána do večera. My ani nevedeli, že kde je, iba to, že sme sa z okna pozreli a stále hral vlastne ten hokej. On bol taký akože samostatný, on nechcel vôbec pomôcť, on kúr, my sme ho vyobliekali, že sme mu dali chrániče, všetko sme sa obuli, že ideme von a on sa obzrel, že vy idete, však ja idem sám. A my hovorí, že čo, však si ešte nestal nakorčovať. A potom sme sa rehotali z okna, vyšiel dole kopcom, že na travu, úplne vyšiel. Ale za pol dňa sme sa kúpli a on sa korčoval na tých kolieskových. Starky bol skôr taký, že futbalovejší, ten sa ma snažil dostať na futbal. A na futbale bol väčšinou v bráne. Do začiatku bráne, ale potom našal útočník. No a potom sa tam nechcelo utekať, no na tých korčulách mu to išlo tak ako lepšie. No. Tam sa nedalo, že sa rozbehnem a idem. No. Proste to som buď bežal, alebo stál, takže to bolo iné. Na Robovej začiatky si pamätám vlastne veľmi jasne. Bol jeden z tých šikovnejších chlapcov. Bol pohybovo nadaný a mal som vlastne aj problémy ho udržať niekde vzadu. Stále sa snažil byť jednoducho najlepší medzi prvými chlapcami a bol veľmi súťaživý typ. Ja si pamätám veľmi dobre, keď ťa Líchanec po tréningu sme sa prezliekali pred tým bufetom dole. Ešte ako prvák za štvrtákov. A som ťa tam prezúvala, lebo ani v kabine sme ešte vtedy neboli medzi chalanmi. Len sme chodili s nimi na tréningy. A vtedy Líchanec prechádzal okolo, ešte sme sa mu zdravili a potom sa vrátil. Vrátil sa a povedal, že Robo, prídi na zápas. A ja som ešte, že čo? Veď on nevie ani korčulať, ja sa ho bojím tam, one. Čo nevie korčulať, prídi na zápas, Robo. Môj prvý zápas? Ten si pamätám, ten sme hrali, to sme boli trio, Maťo Kovalík a Tomáš Kohút, toto sme začínali na tretinky. No a vtedy sme hrali proti Dolnému Kubinu, myslím. Vtedy sa nám hrozne darilo, sme vyhrali cez 35-2. Takže naše začiatky s Robom, tak zhruba, ja keď som bol štvrták, Robo tretiak. A ja som prišiel prvýkrát na hokejový tréning, ktorý ešte na tretinky sa hrávalo. A som moc toho ja neodohral, takže tam len si pamätám, že Robo už vynikal vtedy. A tak vlastne takisto to bolo v 5. ročníku. V 6. triede už sme spolu odohrali celú sezónu. Prvý, kde som začal trénovať, myslím, že to bolo v 8. triede, som prestúpil vlastne do Žiliny. Vtedy cez leto sa riešil prestup a vlastne to bolo len hosťovanie. No, slovo dalo slovo, tak dostal ponuku vlastne začať trénovať v tej Žiline, čomu sa ma veľmi potešil, lebo táto súťaž bola trošku iná, diametrálne iná, ako hrala Prievidza v tom čase, keď teda hrával on tú žiackú súťaž.
moje prvé ocenenie bolo v doraste, kde som mal vynikajúcu sezónu, musím povedať, že sa mi veľmi zadarilo, čo som bol aj prekvapený. Bolo to ocenenie najlepšieho strelca, najproduktívnejšieho hráča vlastne extralígy dorastu. Takže bol som veľmi spokojný s tou sezónou a určite na ňu nezabudnem. Jeho silné stránky určite dobrá palicová technika. Vždycky vedel dať gól, vedel byť správny čas na správnom mieste. To jeho korčulovanie a rýchlosť, to bolo tá jeho popredná stránka. Fakt akože to bol jeden z najrychlejších hokejistov a vlastne korčuliarov z mládežnických tímov, čo som videl, čo som sa chodil pozerať. Slabších stránov možno ešte fyzicky musíme brať na ten mužský hokej a myslím si, že robím na veľkú šancu sa presadiť. Ja som zažasol nad tým Švédskom, mňa to hrozne priťahovalo do tejto krajiny severskej, lebo sa mi hrozne ľubí ich hokej. Tak vlastne celé leto tiež sa ťahlo tento prestup, lebo najprv boli problémy a potom sa to nakoniec po turnaji v Piešťanoch, 18-ročných, Memorial Ivana Hlinku, vlastne sa to vyriešilo všetko a po tom turnaji som cestoval do Švédska. Ale bol ťažký ten odchod, sme sa rozhodovali, že... Ja som teda uvedal, že nie, Bobo prosíkal, že áno, áno, mamina. Ja budem dobrý a tak ďalej. Ja budem dobrý, ja budem variť, ja budem upratovať, ja budem prať, ja budem všetko. Neboj sa, nič sa mi nestane. Ale boli to šoky. Sme nevedeli, kde, čo ide, ako ide, s kým ide, sme vedeli, ale v podstate sme také základné veci len vedeli. A potom vlastne po dvoch mesiacoch sme sa rozhodli, že ich pôjdeme pozrieť, že kde vlastne sú, ako a... Už potom sme boli spokojnejší. Sme sa vlastne ukludnili, že je tam to, čo bolo slúbené v prostrede, bolo prijatelné. Mal som len 16 rokov, nevedel som poriadne po anglicky, čiže to bolo určite, obavy tam boli, mamina sa bala, rodičia sa bali, takže nebolo to nič jednoduché, ale neľutujem takéto rozhodnutie, aké som spravil, pretože naučil som sa dva jazyky, teraz ovládam angličtinu, švédštinu, chalani sú super, mám nové kontakty, jednoducho tam sa človek musí dostať do toho kolektívu, aby ho chalani mali radi a musí s nimi chodiť von a jednoducho im rozumieť, rozprávať im. Človek videl veľa zranení, aj chalanov, ktorých odnášali na nositkách, tak ako ja veľmi zle, ja sa veľmi bojím a aj teraz vo Švédsku, keď sledujeme tie zápasy, tak pozerám veľa takto, že už môžem, už prešiel za tou bránou. Ja som skôr taký provokátor, ja len vyprovokujem a potom utekám. The 2015 IIHF World Junior Hockey Championship is brought to you by RBC. Proud to support hockey in Canada to help more kids... Trpol som, nevedel som, ako to bude. Do poslednej chvíle hráč jednoducho nevie. Aj chalani sa stretli, takí, čo sme vlastne poznali, ešte za mladí, čo hrávali. A ja som si tiež myslel, že by mohli niečo. Aj sa im tam podarilo. Čo... Ten vstup do tým majstrovstiev nebolo to bohvie čo. A tak silná Kanada. No to bol s Kanadou to bolo pozerať takto cez prsty, ale,
Ale to... prežili to všetci, našťastie. To bola tiež polovačka. To som povedala, že tí naši vyzerali, ak žraloci, keby išli hrozné. To bolo... Vyhodili návnadu Kanaďanom, aby si vychytali ryby? Neboli, to si spomínal, boli sme veľmi nervózni pred týmto zápasom. Jednoducho domáci tím, plná hala, skanduje Kanada. Nehrali sme tak, ako sme si povedali pred tým zápasom a boli, vyzeralo to tak, že sme boli vystresovaní a báli sme sa ich. Na základe toho to tak aj dopadlo. Ja som sa najviac bála, keď ukázali tých chalanov na striedačke, ako tam im pod nos dávali nejaké oné somariny a hovorím, ježiš, nepúšťajte ho na hlavu. Keď som videla, že vo vode na hlavu, hovorím, no s Bohom. Zápas bol veľmi ťažký a pre nás hrozne dlhý, pretože my sa bránili, vlastne bojovali sme proti nich do všetkých síl a stalo nás to obrovské množstvo síl, ale vyhrali sme ten zápas, takže boli spokojní. Tak proti Nemcom zápas to bol vlastne buď alebo. Jednoducho ten zápas sme chceli vyhrať, museli vyhrať. Zápas s Nemcami fakt akože super, tam sa Robo ukázal vo všetkých kvalitách, ktoré má. Michaelis, ale odzbrojený, Erik Černák ukázal, v čom je jeho kvalita. A teraz Lantoši môže otvoriť skóre. Gól! Lantoši otvára skóre tohto stretnutia. Ťah Ernesta Bokroša so zaradením tohto rýchleho korčuliara do prvej formácie sa oplatil. Toto je on, vlastne takto ho poznáme, jeho typický bláfačik na forehand. Môžeš ti ukázať, ak si to prežil, aké dal gol? Nie, ak išiel k bráne, tak som išiel ja bližšie k telke a išiel som s ním. Taktiež som si uľavil, že som ten prvý gol dal a že sme otvorili vlastne to skore ako prvý. Každá kombinácia, ktorú chalani dali, v podstate to sme prežívali spolu s nimi. Tak sme si verili, že jednoducho nejakí Nemci nás nebudú tu porážať, takže boli sme tak na nich pripravení, jednoducho, že sme im nedali šancu, si myslím. Tak keď sme sa dostali do toho štvrťfinále a vedeli sme, že dostaneme tých Čechov, my sme si povedali, že my sme ich porazili v príprave, vyrazili sme na nich rozdielom triedy a jednoducho tak sme si verili, že sme si povedali, jednoducho tento zápas neprehráme, lebo takáto príležitosť možno už nebude dostať takéhoto poslabšieho supera možno do štvrťfinále. Ale vyhraté úspešné boli, pekná kombinácia, Cehlárik! Ešte dorážka Petra Cehlárika, gól! Gól, vyhrávame 2-0! 55. minúta stretnutia a Slovensko odskakuje vďaka neuveriteľnej statočnosti a úspešnosti Petra Cehlárika. A zohrali sme tam pekný signál, z ktorého ťažil Peťo Cehlárik. Tiež to bol moment, na ktorý nezabudnem, pretože to bolo, tá akcia bola naozaj veľmi pekná. ...sa dostane do semifinále majstrovstiev sveta do 20 rokov a Révaj to spečatil tretím gólom. Tak to bolo niečo neopísateľné. Slovensko po 6 rokoch, myslím, že to bolo opäť v semifinále medzi najlepšou štvorkou na svete, takže my chalani sme boli hrozne šťastní, pretože vedeli, ľudia o nás vedeli, ľudia nás sledovali. Cítili sme sa veľmi dobre a cítili sme jednoducho tú podporu do Slovenska, že
tí ľudia nám fandia, ako ďaleko sme sa dostali vlastne a bola to obrovská eufória. Ja osobne som si vlastne po tom zápase aj poplakal od šťastia, jednoducho to bolo, bolo to niečo úžasné. Ten pocit je jednoducho to, čo človek musí zažiť. Myslím, že prvú tretinu sa nám to aj darilo, že sme hrali celkom dobrý hokej. Nemali sme na nich korčuliarsky, oni boli niekde inde, boli pripravení. A myslím, že aj to sa odrkadlilo na tom výsledku, kde sme prehrali tých 5-1. Táto možnosť, že si chalani môžu zahrať o to tretie miesto, bola veľmi vzrušujúca a bolo to super, takže chalani to zvládli a ten výsledok sa dostavil, čo si myslím, že fakt asi nikto neočakával, možno ani z toho realizačného týmu, možno ani z toho publika, to možno nikto nečakal. Na jednej strane som mal obavy, na druhej strane som jednoducho veril, že jednoducho ten bronz dokážeme dobrať, lebo takto ďaleko možno už nikdy nebudeme. No a tak sme sa tiež svedomito pripravovali a ako som povedal, čo sme si povedali po zápase s tou Kanadou, jednoducho každá výhra, každá prehra trvá do polnoci. Na základe toho sme sa riadili a sa našim podarilo zachytiť Švédsko. 1-0 po strele Davida Kolbeca. Roko Lantoši dal podiel na tom gole, pretože perfektne napádal. Predaj. Jeho prihrávka na úplne voľného Rosantiča. Tak na úplne voľného hráča, švédska kombinácia a Nielander. Hačíkovo vyhodenie, zachytili Švédi a je to vyrovnanie. Taká istá situácia. Teraz je čas na to, aby Revaj niečo vymyslel. Vysoký hravku! GOOOOOOOL! A Revaj vyhráža do predsu. Revajová hravka! GOOOOOL! A je to najmä rodina, ktorú vlastne, s ktorou napríklad som už 4 roky nebol na Vianoce doma. A určite je to veľmi ťažké na psychiku, pretože s tou rodinou každý chce byť na Vianoce doma.
ale pokiaľ sa jedná o tú moju hokejovú kariéru, tak jednoducho tie obete musím urobiť a snažiť sa čo najviac jednoducho a s tou rodinou budem potom neskôr a už to dooslavujeme nejako alebo proste budeme spolu. Tu na tomto prievidskom štadióne to všetko začalo. Tu som sa začal korčulovať, tu som začal vlastne s mojou krátkou hokejovou kariérou. A vždy sa sem rád vraciam a vždy rád na to spomínam na tento štadión. Také cesty, že nasadol do auta a až do Prievidzu sme sa nerozprávali, že? Nie, mi nehovor o tom zápase, nič mi nehovor. No, videl som ho dobre, strašne som mu fandil, aby dal nejaké úspechy. No, strašne celá rodina mu fandila, kamarádi, aj z hokeja mu strašne fandili. A na záver by som chcel vlastne poďakovať všetkým ľuďom, ktorí stáli pri mne a hlavne mojim rodičom, môjmu starkému, ktorý vlastne vozil do tej Žiliny tie 2 roky. Možno bez neho by som sa tak ďaleko nedostal. A hovorím vlastne rodičia, hlavne tým by som chcel poďakovať, ktorí mi vlastne dali tie prostriedky hrať tam, kde hrám a kde som hrával. Takže pre mňa jedno veľké ďakujem pre nich.